Obec Valaská leží v Horehrovskom Podolí 5 kilometrov západne od Brezna. Prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1361. Patrila do državy Ľubčianskeho hradu a jej funkciou bolo obhospodarovať kráľovský urbár. Pôvodná obec leží na ľavom brehu Hrona a nazýva sa Starou Valaskou. Nová Valaská je vymedzená sútokom Hrona a Čierneho Hrona a bola vybudovaná v 50. rokoch. Ďalšou časťou Valaskej je Piesok, kde je sústredený hlavne priemysel. Dominantou obce je pôvodne gotický kostol svätého Martina biskupa z druhej polovice 15. storočia. V rokoch 1612 až 1615 a v 19. storočí bol upravovaný. Je zapísaný v zozname kultúrnych pamiatok. Pri kostole stojí klasicistická kaplnka svätej Františky Rímskej z roku 1840. Uprostred Starej Valaskej sa nachádza neskoro klasicistická kaplnka svätého Jána Krstiteľa z roku 1846. Nedaleko od nej vás očarí labutie jazierko, vybudované z vyvieračky Bystrianskej jaskyne. V obci funguje 5 škôl, materská, základná umelecká škola, stredné odborné učilište a dievčenská odborná škola s maturitou. Poniže základnej školy je zriadený detský domov. Z Valaskej sa po žltej značke môžete dostať k známej Bystrianskej jaskyni.